Poďme si spolu zasadiť trvalkový záhon. Všetky trvalky a okrasné trávy na tento záhon som si objednávala z Dutchplantu. A pozrite, ako prišli dokonalo zabalené. Ich e-shop je veľmi prehľadný a vďaka podkategóriám a detailným popisom pri rastlinách si zvládne tie správne druhy do svojej záhrady vybrať naozaj každý. Na čo čakáme? Poďme na to. Skrášľovať budeme tento priestor priamo pred domom. Najprv sme si museli pripraviť miesto pre záhon a pôdu sme si vylepšili univerzálnym záhradníckym substrátom. No a potom neostávalo nič iné, len rastliny rozmiestniť a pustiť sa do sadenia. Vybrala som kombináciu trvaliek a okrasných tráv, ktoré sa budú navzájom pekne doplňať a potešia nás od jary až do jesene. Nakoniec sme záhon ešte zaliali a povrch zamulčovali, aby si rastliny lepšie udržali vlahu. Najviac sa teším, keď sa rozrastú a priestor pred domom získa tú pravú atmosféru. Tak, a my máme hotovo. Nezabudnite si aj vy urobiť svoju objednávku.